Tak my sme vedeli, že Trenčín bude viacej držať loptu, viac bude kombinačnejší. Chceli sme hrať z nejakého bloku, čo sa nám myslím si, že aj darilo. Ten prvý polčas si myslím, že bol taký dosť vyrovnaný. Chvála Bohu, sme to otvorili po peknej akcii, ale znova dostajeme taký za mňa lacný gól po nejakom centri a hráč tam sám hlavičkuje. A škoda, mrzí to, lebo sme to mohli dotiahnuť do toho víťazného konca a bolo by to lepšie. Na druhej strane ste mohli aj prehrať, keďže 11 v posledných sekundách, takže napokon ten bod dobrý. Vzhľadom na tú odpískanú penáltu určite, ale ja si myslím, že takých faulov, ako je v pokutovom území, čo sa odpíska penálta, je nespočetne veľa. A keby sa mal za každé pískať penálta, tak tých penálт je v zápase niekoľko. Bohužiaľ, no, momentálne sa rozhodol rozhodca, že ho odpíska v náš neprospech a myslím, že Martin u nás podržal perfektne a za čo mu patrí vďaka. Martin tam mal ešte sekvenciu predtým pred tou penáltou, tak ono to vyzeralo, že je naplnený stroj pre tú 11. Ja si myslím, že obidva zákroky predtým boli dobré. Podržal nás. Hovorím, za to si zaslúži pochvalu. Je z toho remíza, no. Momentálne môžeme byť šťastní za to, že ju super nepremenil, ale bohužiaľ, hovorím, taký lacný gól nemôžeme dostať. V posledných týždňoch, teda nerada samozrejme nepreprestavku, ale platí, že kde je Daniel, tam je niečo nebezpečné, tak daj mi trošku lásky za tú asistenciu. Tak perfektne ma našiel, to bez pochyby, ale myslím si, že si rozumieme. Keď som sa posunul na ten hrot, mali sme tam nejaké výmeny a pokiaľ to bude takto pokračovať, tak si myslím, že budeme viac údernejší, možno viac tých šancí si budeme vypracovávať a už ich musíme len premeniť. Ste tu boli trošku také okleštené, zostali chyba niektorí členovia, tak ako sa hralo svedomí, že možno z lavičky nepríde až taký impuls ako bežný. Musíme s tým rátať, že zranenie patrí k futbalu. Bohužiaľ, teraz ich máme viacej, nie sú nejaké dlhodobé, akurát teraz to tak vyšlo, že nás bolo menej. Ale my, čo sme boli na ploche, tak sme odovzdali maximum a myslím, že mohol z toho byť aj trojbodový zápis, ale takto bereme aj bod. A z takého dlhšieho, dlhodobejšieho pohľadu. Veľa raz ste sa dostali do náskoku, viedli ste a neudržali ste ho. Niekedy teda strata, remíza, niekedy prehra. To v dlhodobom pohľade, z čoho to je, prečo to je a ako to čeliť? No na toto, keby som ho vedel odpovedať, tak by sme to vyriešili. Áno, tých zápasov bolo viac, myslím, že nejaké 3-4, že sme ich vyhrávali a nakoniec buď sme remizovali, alebo sme to fakt nedotiahli do nejakého víťazného konca, čo nás fakt mrzí, lebo ten pohľad na tabulku mohol byť úplne iný. Bohužiaľ, musíme sa z toho poučiť, ísť ďalej a takýto potom zápas dotiahnuť do víťazného konca.